Chcela by som vidieť takú zosekanú verziu toho, čo všetko natočilo okolo dneska. Taký bordel všetkého. Dokumentárny film o filme, vieš. Chceš tam s pekným zadkom tam ide? Tam dá! Poď. Pán kameraman, čo nám k tomu poviete? Pán kameraman. Nič. Je to kameramanka. Všetko to chyť! Ako to mám chytiť? Ja tam máme to chyť! Tak poď ty sa inak, počkaj, každý z tej strany. Nezaujíma ťa to takto tam. Nestaň, normálne to tam normálne tak poď, že sa nám nejde z druhej strany. Ja pôjdem to tam. Poď z jednej strany. Nemusím asi Poď ísť si z to jednej dajte, strany. chlapci. Aj mi ja tak poďme. To je akurát. A chce si mali tak krížom a pri ktorých si to boli. Pohode. Leže ma to na ruku. Vôbec to nie je ťažké inak. Čo robíš? Ako to sa tak... Zastav iba, ty tlačíš ďalej. Normálne tak budeš pípať, dúfam, hej. Tak toto chytíme, nie. Ja to ma to nebude vezať. Tak to si Ešte poďme držakicu? sem. Daj to dáme, ne? No mohli by No hovno, prosím ťa. No poď, dvíhaj. No ako, ide, to vystrihneš, prosím ťa, že? Tak poď aj ty zem. Poď už. Môžem si tam sami, prosím ťa. Prestaň. Poďme sa. Tak idioti. No tak budem sa, keď to točíš, že? To si urychluť, ja, aby ste sa s tým... Ja, krásno. Tá prácička, keď môžeš vyzerovať, to je úplne úžasné. No a koľko to? Neviem, či sa to počíta už na čo. Počkaj, tak už toho letím. Počkaj. Tak to musí. Slečny sa rozsviečujú takto. Ešte pohodí. Niečo ti tam vzadu chýba. Taký pekný deň dneska. Ešte krajší. Počkaj, tak trošku šibe. On to reálne ľahko ide. Potrebujem, aby ste tam na mňa čakali, lebo Ja som úplne čakal, že to je oné. Ja že to vylož. Joj, ale tak mi je teplo. Dobre, idem pre auto. Čo ma točíš? Tak opäť minút ma tam očakávať. Čo to čo? V podstate vieš, to by som tam mohol zavolať, ale sedeli by sme. Však tam máš, zle sa tam máš podpis. Ktorok máme. Ty tam niečo máš, keď si to razil? Ja som slabý dneska, už nevládzem. Prišiel som trošku. Sa robil. To netoč, nenatočaj ma, počkaj, to nemôžem. Nie, počkaj, ja sa chcem vidieť aj tak, aby som sa nemusel trčiť. Jaký máš tady krásny výhľad, že? Keby niečo, tak som to nevidel. No. No. Gitara by mala znázorňovať ženské telo až na túto story, toto tu. Si to prehnal, by to bolo symetrické. Aha, ja vás úplne. Keby som ja mal, že paličku. Kam zmizol? Kde je Juri? Juro, podľa mňa našiel novú herečku. Ja novú heričku, novú star. Tak, že kde je Šani? Uteká, nemá bez vody ide. Lebo mu to nepovedala. Uteká. Na to, že aj uteká. A ty nemáš vodu, ty si nám nekúpil vodu, akože. Čo má byť? My to už úplne, že ty už úplne, že si umierame, čo už smedila, ty si... Zavolám vám pozor a hovorím z vodu. A ja som jej to hovoril, nechcela ti to povedať. Bolo zložené. Si vinná. Si vinná! Toto sú otlaky z dneskajšieho natáčania. Po ťažko vykonanej práci. No. To je intimná časť môjho tela. Wow, tak toto už akože vôbec, dobre? Hej, teraz vy dvaja pôjdete. Na druhú stranu, otoč. Áno, si dôveryhodný. Hej, počúvajte, teraz idete vy dvaja, prídete spoza neho. Do Ríti. Ja vám zaspievam. Ale on má vtedy henku gitaru. Zaspievaj. No. Tak budem mať druhú. Nie, pesničku. A to nebolo vidieť, ako máš gitaru, to nevadí.
Zoberš si teraz túto, hej? Detaily, ale ja to mám fakt v paži. A ti povolenie? Prosím? Čo, mierne v predstihu? Ale povolenie, alebo Od majiteľa jednej strany. to bola SBS-ka, už som si Nech sa páči. Prečo? Nech sa páči. Pani, ja som majiteľka Eurovej, vieš. Si ho tak rýchlo zobrať. Pani je majiteľka Eurovej. Nemyslím. Nebude to počuť, tak akože sa rozprávate strašne sa najmä. Počuj, ja mám tie okuliare, či nie. Najprv som ich mal, lebo svietilo, potom nesvietilo, teraz zase mi svietilo. Tak si ich daj aspoň na hlavu. Počúvaj, čo hrá. Presne tak, Toto hrá. Dám niekto vzadu. na začiatku som ich takto nemal. Dobre, pôjdeš si takto, hej? A keď dojdete celé na nich, tá kamera zatiaľ prejde takto, takže bude vidieť, ako sa usmievate. Niečo z hlavu pokrývate. Oni budú plakať, že už nevládzu. Ďalej, hej? Toto stačí, keď tam Dan to bude počúvať na Áno, len to pustí. Zapni len, To je dobrá pesnička. Dobrý, dobrý. Že toto hráš keď operuješ, že? Ja som zvedala, čo tam mám spievať. Ja mám spievať takto majstra. Máš to pustené? Máš. Sluchátka to počuješ najprv? Teraz chvíľu budeme hľadať. Hej, poďme, už ideme. Neviem, či to počuješ. No hrajte chalani, bo nepočujeme nič. No hrajte niečo, nemusíte byť na videu. No poďme, ideme. Rýchlo, prosím vás, máme. Ale čo rýchlo, no však... však to vrávam, že poďme. Dobre, ideme. Hej. Som ti vravel, poďme. Poď, ne. Na chvíľočku. Tak aspoň buďte ticho, áno, môžete byť ticho. Ticho. Povedz, že nejde na ústav. Dobre. Hej, aby to nepadlo, pozor. Vybavené, hotovo. Ja už som to nehal originál, riadneho nahrajte, zezadu. A počúvaj, už to vypni? Nie. Nie. Už ideme točiť. Dobre vieš, kedy máme skúšky. Výborne. Fajn, aspoň sa tam nebudeš so mnou trepať. Čo mám spraviť? No tak malo si hneď vykročiť, nie? Fajn, aspoň sa tam nebudeš so mnou trepať. Kam ideš? Ja som prišiel len kvôli tebe. Prečo mi nedvíhaš mobil? Zase si ma včera zložil. Prepáč, veď vieš, kedy skúšame s kapelou. Vieš, že máme skúšky s kapelou. Prepáč, veď vieš, že sme skúšali s kapelou. Ešte raz. Prepáč, veď vieš, že máme furt skúšky. Prepáč, veď vieš, kedy mávame skúšky. Dobre. A ja ti môžem na to povedať, že aj tak nevieš hrať, aby si mal lepší pocit. A môžeš akože taký... No vieš, ako ty vidíš po mene. Áno, akože hovorím mongolsky a ty mi nerozumieš. Tak Aha, dobre, no to je lepší výraz, lepšie ako to, čo som vystruhal. Môžeme aj dať nejaké elektrobugy, ne? No. Dobre, späť k práci. Neotáčaj sa mi chrbtom, keď s tebou hovorím. Hudba ti je prednejšia ako ja? Tak čo, pripravená? Jasné. Tak poďme. Si v poriadku? Teraz už áno. A nezbehneme niekde do kina? No, ja ťa nepoznám. Tak mohli by sme sa ísť aspoň prejsť. OK. Ale vy ste sa pozreli sem. Stoj. Poďte. Servus. Meškáte. Čo sa mám zabiť? To je za mňa. Sme sa raz dohodli, tak prídem na čas, nie? Tam to pokračuje, aha.